Keď dvaja robia to isté, to nie je to isté. Teraz si ukážem základné povinnosti a odporúčania. Na vodičov tu číhajú takéto rampy, ktoré kontrolujú diaľničnú známku a mnohé z nich aj rýchlosť. Tento pomerne jednoduchý, avšak veľmi odolný stroj dokáže pri rýchlosti 25 km za hodinu urobiť značnú škodu. A dnes ho nebudem skúšať ja, ale vy. Padla som do kanály. To čo môžem robiť, som už 64 ročný. Elektromobilitu komentujú najviac ľudia, ktorým keď rozkliknete profil, tak tam nájdete staré fotky. Teraz mám dojazd 434 km. Most medzi Fiľakovom a Lučencom dokončili a odovzdali iba minulý rok. Vedel podľa vás slovenský štát skomplikovať život slovenským podnikateľom v Maďarsku? Samozrejme. Ukážem ti, že sa mýliš. OK, Gemini, mám prestarnuté stírače, potrebujem nájsť servis. Práve nám ukáže svoje nové dielo, ktoré je starostlivo garážované v jednoduchej chalúbke postavenej z Unimobunky. Správcovi maďarskej diaľnice sa spolupracovať v tejto veci veľmi nechce. Tutaj taníš by bolo, jo? Narazila? Rozumiem, a ste do rána, že? Áno, budem to. A to nie je všetko, už nebudeš potrebovať mince na platenie parkovného. Poďme to zistiť. Tak, stavím sa s tebou, že takúto funkčnú pololadu si ešte nevidel. Keď nesleduješ, teraz by si tak mal urobiť kliknutím na tlačidla dole, aby ti neunikli ani ďalšie originálne reportáže.